Nezaberá. Čo? Čo? Ja si to vysvetloval asi. Mária dostala nové auto. A učila sa cúvať do garáže. A môžeme hovoriť, ešte 15 cm. A ona, drp! A hovoril som 15. To nebolo 15? Nie? Čakaj, tichučko čakaj, stíš sa, čakaj, už to ide. Ono to príde. Nie je to mierka, sa oziehala. Len vtipy sa nevysvetľujú. Buď zabere, alebo treba čakať. Treba čakať. A 15 cm už došlo, či? Toto nie je 15 cm? No nás takto celý život nevychváme. No. OK, tak ideme do toho rituálu. Naladíme sa na tú prvú čakru. Budeme mať sviečku v ruke. Chlapci, vy ste tu koľky? Traja? Traja. Takže budete dvaja a potom jeden ho vystrieda a ešte druhý ho vystrieda. A tí dvaja podržia bránu. Prvú bránu podržíte dievčatám, čo sú doma. Vy doma, ak sa môžete, neviem ako Božka bude vládať, asi nie, tak ty postav. Vládko, ja musím ležať. Ty musíš po ležiačke. Ty to máš dovolené teraz po ležiačky. Predstavíš si, že si pod bránou, že stojíš, ležmo. Hej? Tak si predstavíš, že ležíš, ale že si predstavíš, že stojíš. Že ležíš po stojačke. A tak ako ležíš, tak si predstavuješ, že si pod tou bránou, OK? A vy ostatné, Staska a Renátka, sa aj postavte k tomu a s tou sviečkou v ruke a symbolicky urobte krok, akože vstúpite do tej brány, hej? Tak. A potom, keď vy môžete naraz, hej, že nemusíte čakať po jednom, ale naraz všetky, lebo brána je pre vás otvorená pre všetkých vy. A potom sa otočí tá brána znovu v smere, ako pôjdete. A ten tretí chlap, ktorý bude, ten pôjde prvý. A keď príde už celý kruh, tak tam bude znovu stať pred bránou a vtedy vystrieda jedného. Ten ďalší sa zaradí a potom vystrieda ten druhého a zase sa zaradí a takto pekne. Keď budete prechádzať, máte tu 3 rady kariet na zemi, vám doma pošlem mailom alebo na WhatsApp, lepšie. A sú tam samolepky. Odpúšťam ti, odpúšťam si. Čiže odpustenie, vzdanie sa potreby trestať. Keď sme zablokovaní na druhej čakre, máme potrebu trestať, aktivovaný sebatrestajúci program, ktorým trestáme sebe a iných, teda hnev je ten trest. A vina výčitka je vyvolávanie pocitu viny, keď ťa chcem potrestať. Prečo ťa chcem potrestať? Kto by mi vedel povedať, prečo trestáme niekoho vinou, výčitkou, hnevom? Aby bol svet lepším miestom na svete, a tým lepším je vtedy, keď je podľa mňa. Čiže sebastrednosť, egoizmus, myslíme len na seba. Prečo myslíme len na seba? Lebo sme odpojení a v tej bubline, ktorej sme, vlastne vidíme len to, čo my prežívame. Nevieme sa vcítiť do toho, ako prežíva niekto iný v tej svojej bubline tú realitu. A keďže interagujeme spolu, lebo sme sociálne bytosti a jeden bez druhého nedokážeme prežiť vôbec, tak narážame. Lebo neschopnosť empatie, necvičíme ju vedome, potom vedie k tomu, že nedokážeme ani súcitiť. Nemôžete súcitiť, kým nemáte zvládnutú empatiu. Preto empatia je prvý krok a potom príde súcit. Najprv sa musíš natrénovať si schopnosť pozerať sa očami aj iných na situáciu. To znamená tie multi oči, že si schopný sa pozerať na veci z rôznych strán, z toho
64 stenu, tetrahedronu, z rôznych strán nazeráš na veci a tak vidíš v 3D obraze tú realitu, nie len plocho. Ale keď pozeráme plocho, tak vidíme len seba. Tak ako ja vidím, taká je realita, jediná možná. A s tým sa totožňujem a inú ani nepokladám za legitímnu alebo možnú, ani ju nepredpokladám. No ľudia o tom aj nerozmýšľa, ako rozmýšľa niekto iný, alebo to vidí úplne inak. Jeho pravda je tá jediná pravda, bodka. Čiže sebatrednosť je ten dôvod, sebacentrizmus, sebectvo. Prečo chceme lepší svet tým, že násilím vlastne, tlakom. Ale aká je tá stratégia? Toto by ma zaujímalo. Či máte odkryté, že aká je tá stratégia, keď chcem dosiahnuť, aby si robil to, čo ja si myslím, že je správne. A teraz sa nebavíme o tom, či to naozaj je, alebo nie je správne. Možno, že aj je. Ale keď používam túto stratégiu. Lebo správne je aké? To, čo je v súlade s najvyšším dobrom celku, ktorého som súčasťou a nič voči tomu nenamietam u mne. A môže to byť aj takéto niečo, čo by bolo aj v súlade s najvyšším, ale niekto namieta. Kto namieta? Ja namietam. Prečo? Lebo kričím, alebo hnevám sa. Takže namietam. Ale to, čo chcem, aby bolo, je to, čo chcem opraviť. Teda nie je to správanie, ktoré je, ale chcem iné. Také, čo si myslím, že je správne. A môžem si aj mysleť, že chcem naozaj to morálne, čisté, správne. Cesta do pekla vedie, je vydláždená dobrými úmyslami. Že pácham násilie, aby som dosiahol nejaké dobro. Čiže mám presvedčenie, že aj zlé prostriedky môžu viesť k dobrému cieľu. Čistý blúd. Nemôžu. Definitívne. Nikdy. V žiadnom prípade. Nemôžu. Vždy je to cesta do pekla. Lebo tá druhá strana, ktorá je donútená k tomu, bude namietať a už sme namietajúci dvaja. Čiže nie menej namietajúci, ale viac výsledkom. Takže darmo chcem dobro, páchať, to je páchanie dobra. Nie konanie. Páchanie dobra, pseudo. V skutočnosti za tým je zase naša sebeckosť, lebo som dobrý človek a predstavujem dobré myšlienky, dobré idei a tak si pekne masírujem medzi prstami svoje ego. A cez to získavam energiu. Lebo tým, že sa utvrdzujem, že ja viem správne, čo má byť a ako to má byť, tak mi to sa uvoľňujem a keď sa uvoľním, dostávam viac energie. Lebo ja som na tej správnej strane tej barikády, ktorou ale sme oddelení. Ano? Takže tie pohnútky k tomu sú sebecké vždy. Prečo kričíme, prečo sa hneváme. Je to len ilúzia toho, že ja chcem, aby bol lepší svet a keď ty mi ho nebudeš kaziť, ten môj dobrý svet, ten ideálny, ktorý si predstavujem, tak svet bude vynikajúco fungovať. Len ty mi to prestaň kaziť tu. OK? Čiže tam je sebectvo. A teraz za tým tá stratégia, toto som ja teraz zvedavý, že či ste naladení, uvoľnite sa, uvoľnite dých, dýchajte, pomaly, plynule, vďačnosť vydýchni, nedýchaj, nadýchni, tak ako dokážete, dostanete sa čo do najvyššej frekvencie a napojite sa na tú akášu, na našu kolektívnu vedomie a povedzte mi, čo vám prichádza, keď kladiem otázku, že aká je tá stratégia, čo je za tou stratégiou, keď sa hnevám a trestám ťa, čo je ten dôvod, prečo ťa trestám a čo ti tým spôsobujem. A to, čo ti tým spôsobím, je tá stratégia, na ktorú som teda či ju viete odkryť. Mne prišlo, že sa chránim, aby som nebola nejakým spôsobom zranená. Dobre si sa napojila, dobrú intuíciu máš, dobrým smerom. A ako sa chrániš? Kedy budeš mať pocit, že si ochránená, teda v bezpečí? Keď to bude podľa mňa? Keď musím presne, tak? No ale nemáš silu ho donútiť. Vieš len kričať. Silu na to nemáš. Vieš sa hnevať. Čo je za tou stratégiou? Čo s tebou musím urobiť, aby ja som bol, ale ako ťa budem manipulovať? Čo je cieľom tej manipulácie? Chcem to počuť, čo tam nastane. Deje sa to potom v 3. čakre. To ešte neviete. Čo? Áno, tiež, ale čo sa udeje ako výsledok tej mojej stratégie, že na teba kričím, hnevám sa, trestám. No, veľmi dobre. A teda, čo robím? Oslabujem ťa. Čiže stratégia je oslabím ťa, aby si bol slabším
A vtedy sú naše sily vyrovnané. Ja som slabý na to, aby som dosiahol, aby si robil to, čo chcem, aby si robil. Zjavne si robíš, čo chceš. No prečo si robíš, čo chceš? Lebo si myslíš, že si to môžeš dovoliť. To znamená, že ma vidíš ako slabého. Čo s tebou urobím, keď si slabý, keď ma vidíš ako slabého, aby sme boli vyrovnaní, aby to bolo spravodlivé, keď ťa vidíme, že si silnejší ako ja, lebo si robíš, čo chceš a neposlúchaš ma, nebojíš sa ma. Čo s tebou musím urobiť? Akú stratégiu vyviniem? Oslabiť ťa, zobrať ti silu a za tým je ten pozitívny zámer, aby to bolo spravodlivé. Ja som si rovnako silný ako ja. Nie, ja zosilniem na tvoju úroveň, teba oslabím. To je to isté ako závisť. Závisťou ničím svety iných, aby nastalo spravodlivosť. Ja mám holúriť, aj ty máš mať holúriť. Nezhorela stodola, aj tebe má zhoriť stodola. A vtedy to je spravodlivé. To je závisť. Závisťou ničím tvoj svet, aby svet, lebo ja mám hovno, a ty máš mať tiež. Vtedy je to spravodlivé. A keď ty niečo máš, čo ja nemám, to je veľmi nespravodlivé. Ako ja k tomu prídem? Tak ti podpálím stodolu a je to vybavené. Tak to fungujeme. A čo je za tým? Stratégia, ako získam energiu. Dobrý pocit, že je tu spravodlivý svet. Že Boh je spravodlivý. Nedopustil, aby si bol silnejší, bohatší, krajší, lepší. Oblejem ťa kyselinou. Že sú také tie pomysly, že muž si myslí, že je mu žena neverná v niektorých krajinách, tak obleje kyselinou a už ju nikto nebude nikdy chcieť a má pokoj. Môže spávať dobre. Ale potom neverí, že Boh je spravodlivý, lebo... To je jeho Boh to má tak, on má takého Boha. Každý má toho svojho vychovaného, tak aby nemu slúžil. Ne? Čiže rozumieme, za tým je, za každým hnevom, vždy keď blokujeme si a hneváme sa, seba trestáme, sebe ubližujeme, blokujeme si vitálnu energiu, ale zámer je oslabiť toho, na koho sa hneváme. Lebo je príliš silný a robí si, čo chce. Nemôže si robiť, čo chce. A buď si máš robiť to, čo ja si myslím, že je správne, alebo sa ešte si vezmem na pomoc všetkých svätých, lebo takto je to v Svetom písme a tak to má byť. A ty si nemôžeš tu vyskakovať. Tým nehovorím, že je správne vyskakovať si a robiť si, čo chceme. Hej? To som tým nepovedal. Ja vysvetľujem psychológiu toho hnevu. Správne je prevzať. V konečnom dôsledku, v konečnom dôsledku oslabujeme seba. Samozrejme, presne tak. V konečnom dôsledku vždy oslabujeme seba, lebo v konečnom dôsledku na tomto celom vesmíre nikto iný ako ja, ty, ani nie je. Som v tom vesmíre úplne sám. Áno, vtedy ho ľahšie dosiahnem to, že bude robiť to, čo si myslím, že robiť treba, alebo čo si myslím, že by mal, alebo to, čo si myslím, že je správne, alebo proste čokoľvek. Tá nevedomá, nie je to cielená, to keď je to už niekto robí cielenie, tak to už je beštia. To už je veľký manipulátor, ale to robíme nevedome. To je proste v tom programe zakomponované, my ho len obsluhujeme, nevieme, čo robíme. Používame program, keď sme si neprečítali návod na použitie a jeho zmysel, pracujeme s ním. Čiže zvedomnenie, že toto vlastne robím, malo priniesť dostatok svetla na to, aby som si povedal, že tak toto stačilo. Ak mám sebaúctu, tak mám aj úctu k iným a najmä tá sebaúcta, tak viem, že to nie je mať hodné, nie je to dôstojné. Je to bludná, nezmyselná stratégia, sebazničujúca. Lebo na konci dňa sa človek s týmto úplne zničí. To je práve to, že mrhám so svojou vitálnou energiou, vydávam ju nezmyselne a potom jej mám málo. A čím viac ňou mrhám, to je ako keby ste ju nechali ležať ľadom. Keď vy vygenerujete energiu, ktorá nepodporuje celok, tak to je premárnená energia. To je energia, ktorá pribudne chaosu vo svete. Nič viac. A teda bolesti a utrpenia. To rastie. A bude vám prichádzať stále menej energie a teda viac bolesti a utrpenia, lebo práve
ten kultivujete, ten rozmnožujete. Bolesť a utrpenie. To vám potom, to je zákon karmy. To vám potom bude prichádzať, lebo vám bude prichádzať stále menej energie, lebo ňou mrháte. Nedôstojne s ňou pracujete. A potom príde vyčerpanie, únava. Včera som to bol hrozný deň. Omdlel som do postele. Zažili ste také? Taký deň, keď ste úplne boli vyšťavení jak Andra. To bol taký deň, keď ste mrhali svojou energiou. Lebo normálne je prirodzené mať ako s energiou 100% vstávaš, tak so 100% energiou si ideš ľahnuť do postele. To je prirodzené. A keď sa už zobudím s 50% energiou? Nerozumiem ti, lebo húhneš tam do vankúša. Ja už som starý pán, na mňa musíš hlasno artikulovať normálne. Že keď sa už zobudím s 50% energiou? To znamená, že predchádzajúci deň si 50% energie prebrala. Alebo dávala do špajze, alebo vytvárala ňou nejaký nezmyselný chaos. Chaos ti neprinesie energiu, ten ti prinesie len naráža, bolesť. Len čistá, tvorivá sila, harmonická energia ťa vyživuje. No áno, Božská. keď idem spať, mám 100% energie, zaspím a snívajú sa mi kadejaké sny a zobudím sa ráno. Kadejaké sny neprichádzajú náhodou, kadejaké sny sú tvoje nespracované, vymrhané energie, ktoré ti zabudla niekde a cez sny, keď si uvoľnená fyzicky, sa ti tie všetky veci objavia znovu v tvojom mentálnom práve. Pre tvoj mozog je to isté, ako keby si to reálne zažila. A preto na to aj rovnako reaguje uzavrením a blokovaním energie. Alebo tam bojuješ, tom niekoho zabuješ, tom sne, to znamená mrháš energiou. Netvoríš, ničíš. A tá energia ti bude ráno chýbať. Takto to funguje. No a Čo? sa musím naučiť lucidne snívať. Nie. Musíš sa zobudiť z toho sna. Ktorom spíš. Akože zažíva, hej? Zažíva. Najlepšie zažíva. Myslím tak, že keď zobudím sa, keď spím, takže keď spím. Aj zobudiť sa, aj keď nespíš. Zobudiť sa z Matrixu. A zobudím sa, Čo? že keď si ten sen nepamätám, Tak si ho zabudla. To sa tam bežne deje, že si žaba no dobré, a zabudneš, že si žaba, že sa varíš. ale ako mám potom to nejaké ukončenie si To je len informácia o tom, že kde si. Nie, tam nemôžeš nijako. Tam musí utrpenie a môžeš len trpieť. Musíš sa prebrať aspoň na toľko, aby si uvedomila, kde si, že si v kotlíku a varí sa tam žabacia polievka. A tá žaba, ktorá sa tam varí, tej polievky si ty. A toto, keď si uvedomíš, tak vyskočíš toho kotlíka, lebo povieš dosť nenávisti, alebo si zvýšiš frekvencie. Akýmkoľvek spôsobom sa to učíme. Keď si zvýšiš frekvencie, zvýšiš si vedomie. Keď si zvýšiš vedomie, tak vieš, čo robíš a si schopná byť za to zodpovedná. Keď ti vkresnú frekvencie, už nemôžeš robiť nič, len trpieť a večné peklo. Preto po istej hranici nastáva už večné zatratenie, večné peklo, lebo už sám vlastnou vôľou nevieš dosiahnuť takú frekvenciu, aby si uvedomil, kde sa nachádzaš. Len trpíš. Takých ľudí veľmi veľa, keď sa pozeráte, môžete stretnúť, ktorí takto sa točia vo svojom utrpení a vy im dávate 1 000 000 rád, že čo by mali robiť, ale to vôbec nevnímajú, nepočujú, ale len si točia to svoje. Zažili ste už taký? No, radi tam zostávajú. Čo? Radi tam zostávajú. Nie, že radi zostávajú, nemá možnosť tam nezostať. Nevidí. V tej bubline nevidí, nepočuje, nemá svetlo, tam je tma. To není, že on tam rád. On nemá inú možnosť. Uviazol. Už je za tou hranicou, odkiaľ už je návratu. On môže vystúpiť len, ak niekto prejaví súcit a zasvietí mu vlastným svetlom, že mu stojí nesebecky, sám seba obetuješ svoj čas, ktorý tu máš vymerený a ideš a posvietiš mu do jeho počúvania, alebo prehovoríš do jeho počúvania, alebo zasvietiš do jeho temnoty. Tak to je ten bypass, to je ten rebrík, ktorý mu môže dať. Je na to taký príbeh, že jedna bohatá žena bola veľmi bohatá a myslela si, že aj pobožná a zomrela a dostala sa do pekla. A tak sa tak zadívala, Pane Bože, jak to, že ja som v pekle, veď ja som bola taký dobrý človek. Aj do kostola som chodila, kedy. Aj som sa kedy pomodlila, keď mi niečo chýbalo. A Pán Boh sa jej zjaví a hovorí jej, no moja
A kedy si čo niekomu inému dala? Jaj. Premýšľa. No áno, raz som také jednej chudobnej žene som preberala cibulu, tej sa nám tak dobre urodilo a taká chudobná tam sa zastavila a prosila o jedlo. Tak som jej jednu takú cibulku dala. No a ešte niečo? Už si nespomínam. No vieš čo, ale vyber ma odtiaľto z toho pekla, ja som bola dobrý človek. No vieš čo, dobre. Tak, tu je tá cibulka, čo si dala tej chudobnej žene. Chyť sa jej a ja ťa budem ťahať z toho pekla. Tak dobre. Tak sa chytila, zdrapla tú cibulku. No, ťahaj. A ťahá, ona sa z toho pekla dvíhala z toho bahna a už mala, do polpása bola vyťahnutá, už aj skoro nohy mala vyťahnuté, ale už keď sa jej skoro nohy z toho blata vyťahli, tak tí ďalší, čo boli v tom pekle, sa aj začali tých noh chytať, lebo videli, že ide von. No a ona začala čo robiť? Kopať nohami. Idete ho, nechajte, však sa tá cibulka pretrhne. Tu ja chcem ísť. No a ja kopala nohami, tak cibulka sa pretrhla a ona padla. No a čo by sa bolo stalo, keby mala vieru, čo nemala, ale do kostola chodila? Všetkých mohla z pekla vyťahnuť. No. Pochopiť, že sme tu jeden pre druhého. V tej najvýznamnejšej službe. Toto sme v Japonsku úžasne videli, že Jardo? Ako oni úplne obyčajnú činnosť dokázali robiť, ako keby to bolo tá najdôležitejšia po vesmíre. A majú obrovský strach urobiť chybu. Obrovský. To im vidíte v očiach. Pre nich urobiť chybu, to je smrť. Poviem jeden príbeh. Boli sme v múzeu Hirošime, kde boli teda tie artefakty, ako to prebiehalo, ten útok atomovou bombou, aké dôsledky to malo a tak ďalej. No a boli sme skupinka, prišli sme tam a kupovali sme si vstupné 200 týchto, jak to tu majú za mince? Jenov. 200 jenov stálo, to je 2 eurá. Stálo vstupné. A bola tam s nami aj jedna pani a ona si spomenula, že teda je možno dôchodcovská zľava 50%, čiže za 100 jenov sa dostať do toho múzea. Ale to nebolo možné v tom automate, to si museli skakať. Jeden bol okienku naživo, kde bola pani, predávala lístky a tam vyžiadať ten lístok. Ona nevedela jazyk, tak poprvé tam rukami, nohami, nezobrala si nikoho so sebou. Tak to dlho aj trvalo. My všetci sme ju čakali, aby sme išli spolu. Tak nás zdržiavala, tam sme mali tréning pokory a trpezlivosti. A teraz niečo sa tam udialo, nakoniec ten lístok teda povedal, ale neviem, či nejaká komplikácia, ale proste stále nešla. A ty tam stála pri tom okienku. A naveľa prišla, že teda ten lístok má s tou zľavou a teda sme išli a teraz po nejakej dobrej chvíli už sme sa tam v tom bludisku, to bolo veľké múzeum, otali veľa ľudí, plné ľudí. A zrazu tá pani z tej pokladní tam chodí, pozerá a hľadala niekoho zjavne, až našla ju a sa jej prihovorila, tá zase jej nerozumela, čo jej hovorí, tak zase kto jej preloží. No ale potrebovala jej povedať, našla ju, poznala ju a pamätala si ju, že keď budeme odchádzať, aby sa zastavila v tej pokladni, že niečo potrebuje s ňou riešiť. Nepovedala ani čo, len že teda ďalej pozerala, že toto jej potrebovala odmútať. No a teda ja som išiel potom s ňou, že nejak už tam nie sú ďalšie zmetky. A odchádzame už z toho múzea, ideme, ešte tam boli vecka, pozerám a tá pokladníčka nebola v pokladni, ale čakala pri tých východových dverách, aby ani náhodou neodišla. Čakala tam a keď ju zbadala úplne, sa rozžiarila šťastím, že teda neušla alebo neodišla, ale že ju má. To sme nevedeli čo. A táto naša kolegynka, tá už tak si premietala, že čo pre Boha vyviedla, že asi niečo urobila zlé a že nejaká sankcia, niečo zlé. No a tá, keď prišli, tak povedala, že ju chce poprosiť, že keby ukázala, lebo platobnou kartou platila, že by keby ukázala tú kartu, že potrebuje overiť, lebo že že takto tam bol, to sa udialo, sme sa dozvedeli až potom, keď som sa aj pýtal, že čo sa tam dialo, prečo tak dlho, no, že ona zaplatila, ale potom vlastne oni to nerozumeli, čo chce, že zľavu,
a tak jej zinkasovali celý lístok. 200 jenov. A keď teda zistili, že to je, a ona to videla, že akože veľa jesť, ona chcela dôchodcovský senior. To vedela už povedať, že senior, že aha, že občiansky, že má tých 65 rokov, že dobre, tak jej poprosili, že nech dá kartu naspäť, dala a polovicu sumy jej vrátili na tú kartu. Nemohli jej to dať v hotovosti, lebo to ich predpisy nedovolujú, keďže platila kartou, museli vrátiť na kartu, nemohli jej to z pokladne vybrať. A vrátili jej tie peniaze a teraz vysvetlo, že medzi tým oni zistili, že na úplne iné číslo účtu karty poslali tie peniaze, ktoré vracali, než z akého im prišli. A teraz to potom nám vysvetlila, že vlastne je tu ten problém, že ak je to vrátili na iný účet, tak jej to vlastne nevrátili a oni by jej to zostali dlžní. A to je strašný hriech, to proste nemôžu ani dopustiť. A oni jej to musia vrátiť jej. A že toto teda pozorujú. A na to ona si spomenula, ale ja som vám dala druhú kartu. A takže ukážte. A tak pozrela, že naozaj z tejto karty im peniaze prišli a druhá, áno, na to číslo poslali. Tak tej spadol kameň zo srdca. Tá šťastná, prešťastná, že teda nestala sa chyba. Vrátili jej peniaze a tak. A nás pekne s láskou prepustila, popriala nám tam pekný pobyt a spokojná išla do svojej kukanky a predávala lístky ďalej. Predstavte si, toto sa tam udialo. Chápete to? To je z nášho pohľadu čistá psychiatria. Si predstavte, že takýto... Ona normálne bolo vidno, že ona, keď toto sa stalo, tak asi bude musieť spáchať tú rituálnu samovraždu, alebo teda dať výpoveď a ísť na horu Fuji a tam do konca svojho života sa modliť, aby jej to bolo odpustené. Tak oni dbajú na to, aby žiadny chaos nevznikal, lebo majú za tých 2500 rokov, čo sú štátom, vyskúšané, že už aj malinký chaos môže narásť na obrovský. A keď ten obrovský chaos potom zničí tú krajinu, ako toto, čo sa im stalo, že to nebola náhoda tiež, ale tiež nejaká kauzalita pred toho, ako žili Japonci predtým svoje životy. Boli agresívni, imperiálni, snažili sa dobiť aj Čínu, aj kadečo, predtým, než prehrali tú vojnu nakoniec, s Hitlerom sa spojili. Ani to veľmi pekne prečítali, že kde sa to celé začalo, kto mal tú prvú guľku v ruke snehovú, ktorú hodil tam z tej hory Fuji a tá sa potom dokutulala ako obrovská guľa a toto im to prinieslo. Oni to úplne jasne chápu, všetci. A vo výchove to majú proste, že tú chybu nesmieš urobiť. Ak ty urobíš len malú chybu, tam môže narájsť na takú katastrofu, ako bola Hirošima. A ty budeš za to zodpovedný. Tam niekde hore. To tebe bude pripísané. Toto je pre nás, že čo? Že to myslíš vážne? My len sa čudujeme, že každú chvíľu sa podkýname, nedarí sa niečo, kazí sa nám, konflikty máme, hádky máme, vlastné decko nenávidí svojho vlastného rodiča, nevie mu úctu prejaviť, pohrdáme a myslíme si, že to tak je normálne, že to sa nám stane nie tak náhodou. To všetko sú tie snehové kule, ktoré chytávame, ktoré sme pustili a nevideli sme. V tomto svete pekelnom, kde zabúdame, tam je tá podstata toho, prečo Ordnung muss sein. Prečo musí byť poriadok a pravidlá a dodržiavanie ich. Ako my zvysoka serieme na nejaké zákony a pravidlá. My máme tzv. Známostnú ekonomiku. Na Slovensku, v Čechách ani nie je tak, ale na Slovensku to je tak. Neexistuje, že nemáte aspoň 5 lekárov známych a 5 právnikov. A že prvé, čo vám napadne, keď idete riešiť veci, že koho poznáš. Alebo ktorý z tvojich známych pozná nejakého známeho, ktorý ti to vybaví. To máme hlboko, to je proste karpatská mentalita a takto to máme cez storočia nacvičené, že takto veci majú byť. Bohužiaľ. To sa pamätám, že kým bolo Československo, nie je v božskej pamäti zostane na pamätnú pamiatku, že keď sme viacej hodili aj do Čiech, aj toto, a sa rozprávali, a také príbehy, čo tu u nás, že proste u lekárovi musíš aspoň bombonieru zobrať, alebo niečo mu dá, nejaké peniaze, nechaj proste, že lekár automaticky ráta s tým, že niečo mu donesieš.
tak Češi na mňa len pozerali, že čo to rozprávam, že to u nás proste nie je. Ani do dneska neviem, že to tak je. Tam v Čechách sa nenosia ako bombonieri lekárovi. Ani sa im nedá do večku. Mamin obvodný lekár, ten mal automaticky otvorený šuplík a keď tam aspoň 20 nedala, tak ani sa nebavil. Preto sme sa museli rozdeliť dvakrát s Čechmi. Dvakrát. Za Tisu a za Mečiara. Lebo tá nekompatibilita v kultúre je tak veľká, že Hlinka povedal, otec Hlinka, otec národa, kresťan, že radšej s tými Hunmi, čo nás 1000 rokov podrobovali, jak s pohánmi Čehúnmi. To povedal. A nadával na tohto, čo na, jak sa volá, čo bol tej prvej československej vlády z Ružomberka. Bezniek s ním vymenil ordináciu. Šrobár, Vavro Šrobár. Nezdá Boh. To máme národnú četu povahu a na to doplácame furt. Aj teraz je to tak. Orbán, čo chodí s uhorskou vlajkou, je nám lepší ako bola Československá republika. To najhoršie, čo sa mohlo stať, bolo jej rozdelenie pre nás. Práve tým, ako tá kultúrna tradícia českého štátu, čo my sme nemali svoj štát, a stiahla hore. No a teraz to musíme sami. A momentálne sme v takej situácii, že ak to udržíme, tak to bude jeden z najväčších zázrakov. Lebo taká miera ľahostajnosti voči tomu, čo tu na nás je skúšané, tak to každý deň sme vyskúšali, koľko ešte znesieme. Čo ešte dokážeme akceptovať. To je všetko druhá čakra. Už sa ľudia na to aj nehnevajú. Už to len ignorujú. Ako keby to neexistovalo. Ako keby to nebola každodenná realita. Zatváranie očí. Ťažké dôsledky to má. Bolesť a utrpenie je ten dôsledok vždy. Takže toto treba sa naučiť rozlišovať, rozpoznávať a nasmerovať sa. Kde je svetlo? Kadiaľ vedie von tá cesta z tunela, z temnoty. Keď sa naučíte porozumieť tomu, čo je to za mechanizmus, hnev, tak kedykoľvek hnev príde, tak si uvedomíte, čo robíte v tej chvíli. Trestáte, aktivujete seba trestanie a sebecky manipulujete realitu, aby bola taká, ako vyhovuje mne. A v skutočnosti to robím preto, aby som cez to získal energiu, lebo ju mám málo. To znamená, mrhám niekde energiou stále viac a potom dostávam energie menej. Potom mi stojí aj nedôstojne hanebne, Boha pusto, to je to slovo, získavať energiu, ktorá je nedôstojná. Za cenu seba ponižovania alebo ponižovania niekoho iného, alebo týrania, alebo ubližovania. Vina, výčitka je vyvolávanie viny, oslabovania. Oslabím ťa, aby som mal nad tebou moc. Ale nevidím, to mám v slepom úhle, že tým oslabujem rovnako seba. Čiže nikdy nebudeš slabší ako ja, lebo akokoľvek ťa oslabím, ak si silnejší, tak vždy oslabujem v tej istej intenzite aj seba. Sme tu, ty si tu, ja ťa chcem oslabiť, ale mne sa udeje toto. A zase som tam, kde som bol, len mám ešte menej energie, menej vedomia, menej síly, ako som mal. A toto do nekonečna pôjde. A keď tuto na druhej strane, ja na teba, na svoje oslabovanie zareagujem hnevom, tak urobím toto. A ak ťa niekto chce oslabovať a ty zareaguješ na neho súcitom, tak čo si myslíte, čo sa udeje? Toto. Rozumiete? On ťa chce oslabiť, oslabuje, ponižuje ťa, ty s ním súcitíš, neponíži ťa, vyzdvihne ťa a ty vyzdvihneš aj jeho. Ale nie je tak. Tak. Ale rozdiel o frekvenciu. To je sila súcitu. A to je sila lásky. Mirka. Mne sa teraz poslednú dobu deje, že môj manžel mi vyčíta, že
že dneska mi to povedal, že dávno si tam budeš modliť sa a hlavu trieskať o sviečku, že aj tak si taká istá. Plný lásky tvoj manžel. Že tiež je to vlastne, že jemu to váži, aj dneska som si to takto vzdielala pri večeri, že odkedy on je od toho 3. mája na materskej a ja som si uvedomila, vždy som ráno mala tie svoje ranné meditácie, rituály a vždy ráno som si dávala aj taký zámer, že, a do zošita písala. Pravidelne. Dneska mi úplne prišlo po tomto celom výbuchu, som sa pozerala do toho zošita a že naposledy 3. mája, že vlastne odtedy som každé ráno zanedbávala. Predstavila si rutinu. Lebo začal byť doma a začali výčitky, že není sú raňajky, na čas není toto, že ty tam búchaš si hlavu a modlíš sa a čo. Aj tak to nepomôže. A že vlastne, že dneska som povedala, že odvolaj, čo si povedal, že to nemáš pravdu, že každé jedno hoponopono, ktoré proste vyriekneme, cítim, že mám moc, aj keď to proste nie je vidieť, ale sa to ale ono to aj je vidieť. A je vidieť, keď ho nevyriekneš. Áno, ale že cítim, že ten jeho útok takýto, že neviem sa ešte na to, že ma to oslabuje. No, samozrejme. Že je to... A je to prejav neúcty a jeho hlúposti. Čiže oslabuje aj seba, aj teba v tej chvíli, aj váš vzťah. A vlastne ja potom aj upadám a z toho priestoru potom prázdna, lebo ja som cítila, že keď si dávam tie ranné meditácie, že ma to drží počas dňa hore. A teraz som s tým tak prestala a cítila som sa tieto posledné dni veľmi zle. Aj prišla aj tá choroba, včera teda Peťovi aj ten úraz, že si vytkol členom. Všetky tie kontrolky začali hučať už a otázka je, že kedy si všimnete, že hučia kontrolky, ktoré vás upozorňujú. A keď ich začneš ignorovať a čím viac začnú tie nehody úrazy, čím sú choroby vážnejšie, tak ti už nezostáva čas premýšľať, že prečo je kľúč nesmrteľný. Lebo už zachraňuješ vlastne tú fyzickú podstatu. Len keď si teraz a to už je posledná inštancia. Ten súcit, že ja si to, vieš, keď ti takúto vetu povie, že proste dármo budeš si búchať hlavu o sviečku, tak proste tam, ja si neviem ten súcit ešte ako, proste neprechádza tomu ňou. No, lebo si sebastredná, sebecká. To bolo pri tom dieťati, že si sebastredná. Že na seba myslíš, nie na to, ako on to vie. Nemáš tendenciu najprv ho pochopiť, čiže empatiu. Lebo najprv musíš prejaviť empatiu, porozumieť, prečo ti to on hovorí. Lebo sa mu to nepáči. Lebo je zúfalý v tom, že proste vidíš, že robíš niečo, ale robíš veci stále rovnako. Že z jeho pohľadu sa nič nemení. Tak to považuje za zbytočné. Lebo nevidí, že keby si to nerobila, tak aké peklo potom by bolo. Lebo teraz sa len nič nemení. To je akoby stagnuje. Ale to stagnácia len vďaka tomu, že si praktizovala. Lebo keby si nepraktizovala, tak by sa začalo narastať to peklo. A to by videl ten tanec. Čo ty dokážeš, keby si chcela. Ja si to viem živo predstaviť. Takže on by mal kláčať a trepať si hlavu od lášku pri modlitbách, že sa nič nedieje. Lebo všetky tie modlitby stačia len na to, že sa nedieje niečo, čo by sa nejako netešil. Rozumieš? Že vďaka ním sa udržiavaš a nepadáš. No? Ale teraz som krásne pochopila to oslabovanie, že naozaj je to v tom, že ja často aj svojho muža oslabujem. Jasné, veď to ti len vracia kývadlo. Že ale vlastne ja to robím vtedy, keď ja som slabá. Aby si sa vyrovnali. Ty si slabá a tvoja stratégia je vtedy aj jeho oslabiť, aby ste boli slabí rovnako. A v tom sa točíte, jak motovidlo. Ženilo sa motovidlo. Ženilo sa motovidlo, dlo, ženilo sa motovidlo. No. A tak sa motá do dneska. Takže dokedy ešte? Kedy bude dosť? To je tá otázka. Kedy bude dosť? To je práve to, že keď sa nedieje nič, tak si máme pocit, že to je všetko márnosť. Naopak, spústu vecí, čo robíme správne, a keď sa nič nedieje, tak tá energia, ktorú venujeme tým technikám a všetkému tomu správnemu,
umožňuje to, že nepadáme rýchlejšie strmhlav. Že brzdíme pád. Ešte sme sa nedostali do tých frekvencií, aby sme tým správnym zvyšovali svoje frekvencie, lebo tie začnú, tento moment začne, až keď už máme osvojenú empatiu a rešpekt a úcta je naše druhé meno. Lebo len ak máš prijatú pravdu a úctu a rešpekt ku všetkému živému, to je tá dve cnosti som vám hovoril, že sú dôležité. Ktoré? Viete dve cnosti? Prvá, prejavenie úcty a rešpektu ku všetkému živému. A druhá, láskavosť. Aspoň tieto dve. Sú 4 také významné, ale tieto dve aspoň. A kým to nemáme ako zvládnuté, a toto nie je pre nás posvetné, keď tvoje mňamky a tvoje chute a potreba vyhovieť tvojim chutiam, nie tvojmu mikrobiomu, nie tvojej energie, to je len mlsný jazyček, čo túži jesť, napríklad mesičko. A to je pre teba dôležitejšie ako utrpenie tých zvierat, ktoré kúra 40 dní v lágri, narodí sa v koncentráku, žije na ploche 1 až 4, toto je jej celý životný priestor, 40 dní, napíchaná antibiotikami a hormónami, aby puchla čím skôr, že sa im lámu nohy, lebo nevládzu tú váhu tak rýchlo, kosti netúhnú tak rýchlo, ako im priberá váha. A potom sú porazené na bežiacich strojoch, vražiacich automatoch. A ty máš stehienko vypražené, papaj, to dobré mesičko. A je ti to jedno, to utrpenie, hlavne, že tvoj jazyček si pochutnal na kuracínke, napíchanej antibiotikami. A keď toto vám je jedno, to utrpenie, lebo to sú len zvieratá, no tak nečakajte, že zmeníte frekvencie. Potom všetko, čo robíte, stačí akurát na to, aby ste neleteli strmhav dole a ešte na krátkom čase zistili, že do akého pekla ste sa dostali. Lebo to je veľký dar, keď toto sa človeku deje. Peklo je práve to, že to ide tak pomaličky, že si ani nevšímaš. Že to, čo robíš, si tým spôsobuješ toto, že sa točíš v tom kruhu a chlap, ktorý ti jednu chvíľu hovorí, ťa miluje, ťa vlastne nenávidí. Lebo ťa trestá, facká ťa, bije ťa, keď ťa oslabuje. Bere ti energiu, aby sa ti vyrovnal energeticky. A ty jemu robíš to isté. A máte spolu deti a ste rodina. A toto si robíme. Najbližší. No ale ako to môžeme, keď sme ľahostajní k utrpeniu? To znamená, že sme sebastretní sebci. A nepozeráme na to očami iných. Ale prečo nie? Lebo nemáme tú elementárnu úctu k životu. Toto, čo tí Japonci, vlastne na každom kroku si to videl. Neboli akokoľvek, mali masky, akokoľvek boli emočne, ako vyrovnaní, tam nejaké veľké emócie nevidíš, to majú vyčistené. Oni proste žijú v tom svojom, aby nerobili chyby. To je ich program. A udržiavajú sa v prítomnom okamžiku tým, že to, čo robí absolútne perfektne a dokonale, ako je to len trošku možné. A je to úplne jedno, či umýva záchod, zametá cestu, alebo len postavil bariéry, aby jedno auto vyšlo bezpečne cez chodík a potom ich poskladá a zase stojí pri múre a čaká, kedy také auto pôjde, aby tam urobil tú bariéru, aby tam tí chodci neskočili pod auto. To je úplne jedno. Alebo predáva ti, ako mne som kupoval zemiakové placky a 3 som si vypýtal a on každú jednu zvlášť vybral tými kéšťami a každú do samostatného sáčku. A netreba však všetko pre mňa. Pozeráme, čo mu tam do toho kecám ja. To je jeho robota, mu neberiem jeho prácu. Každú do samostatného sáčku, potom si to pekne položil takto pred seba. Mne už tam fúzaté deti behali okolo mňa medzi tým. A on si pekne kľude robil svoju robotu a nie, že len do sáčku, ale každý ten sáček pekne lepky tam mal ešte svoje, so svojou značkou a každý ten sáčok prelepil a potom mi to takto dal a nech sa páči. Lebo to je jeho práca a ja mu nemám čo brať jeho robotu. A vtedy bol prítomný a on lepil sáčok. Nerozmýšľal o tom, že či večer mu žena dá alebo nedá, alebo čo bude doma. Rozumieš? A tam je to obrovský benefit, lebo on v tej chvíli cíti, že jeho práca je dôležitá.
A potom nepotrebuje každú chvíľu fluktuovať a meniť prácu, lebo je nespokojný, lebo už ho to vyhorela tá energia tam. On kľudne bude lepiť ten sáčok tam ešte za 20 rokov, keď tam prídem. A stále bude mať pocit, že je potrebný a užitočný a robí zmysluplnú prácu. No ale to musíte byť súčasťou kultúry, ktorá 2500 rokov bola štátom. A Japonci prešli takým jedným šogunátom, čo ešte musím domyslieť, že čo to všetko znamená, ako sa to prejavuje dneska. Že keď nastúpil ten veľký šogun, boli sme tam, kde mal on ako kláštor aj je pochovaný, aj veľkú sochu tam mal. A za jeho vlády nastúpil potom vláda šogunov, ktorí mali v podstate väčšiu moc ako cisár, čo je v Japonsku ako veľmi výnimočná vec. A vtedy zaviedli pravidlo, že uzavretá krajina a 250 rokov, koľko je to generácií, nikto nemohol opustiť krajinu, ani nikoho do krajiny nepustili. Úplne uzavreté. A za tých 250 rokov si vypestovali, že ako treba žiť, ako sa dá prežiť historicky a udržať udržateľnosť života v nejakých podmienkach. Na takom ostrove ako je Japonsko, kde každú chvíľu sa tam trase zem. Inak jeden zo zázrakov pre mňa je tá televízna väža, to je najvyššia televízna väža na svete. A tam je každý mesiac Tokiu aspoň jedno zemetrasenie, že 5 Richterová stupnica. A tá väža sa ani nepohne. V Japonsku si môžete nastavovať hodiny podľa toho, že prídete na stanicu a je tam napísané, že Shinkansen odchádza 21:19 a práve ten vlak sa pohne a odchádza a ty máš na hodinkách 21:18 aj 30 sekúnd, tak si buď istý, že tvoje hodinky 30 sekúnd meškajú. A môže si ich predstaviť. To je nepochopiteľné. Naše rýchlovlaky z Košíc do Bratislavy meškajú hocikedy 6 hodín. Aktuálne teraz preto, lebo v Spišskej Sobote spadol jeden most. Nám tu padajú mosty. Rozumiete, čo vám chcem povedať? Chaos. Generujeme permanentný chaos a není z toho cesta von. Jediná cesta von je zdvihnúť si frekvencie. Ale ak nenávisť je tvoj každodenný chleba a utrpenie iných ťa je ľahostajné, iných cítiacich bytostí, nielen iných ľudí, cítiacich bytostí, tak cesta von nevedie. Je to len točíš sa v nekonečnom utrpení. A preto treba urobiť niektoré zásadné rozhodnutia v živote. Lebo človek rastie tým, ako sa niektorých dokáže veci, prospekt celku a prospekt toho, aby sa dostal von, musí sa vzdať. Ale nie je tak, že pácha tlak na seba a násilie. Ale preto, lebo pochopil, že to je správne a udeje sa to ľahko. Ak páchaš na seba... Môžem? No. Áno. Áno. Áno, počuť. A potom prečo, keď tí Japonci v podstate sú takto stále bdelí, prečo je to Japonsko počte sebevrážd akože na tvojom mieste? Preto, lebo ich hlavný strach je strach zo zlyhania. A tiež sú ľudia, a napriek tomu, že majú tak veľký dôraz na to nerobiť chyby, tak ich robia, lebo sú ľudia, lebo tiež ich dobieha karma. A nevedia udržať, nie sú všetci svätí. A preto robia aj chyby, ale uňho, keď zlyhá z jeho očí zásadným spôsobom, keď tá pani dokázala za 1 euro, za 100 jenov, toto tam absolvovať, behať tam po múzeu, strážiť, čakať, tak si predstav, že keď zlyhá závažne, jeden môj žiak teraz sa živí tým, že je arboretista, režoval stromy, ináč atomový fyzik a extra špecialista na zváranie, 2-krát diplomovaný človek. A bol rok a pol v Japonsku, to teraz som sa dozvedel, keby bol rezávať orech.
A už sa nedalo z toho žiť, ako zváračaku robil, tak tam ich platili smiešnými peniazmi, mal 2 vysoké školy a chodne expert. A vtedy to ešte neboli fabriky na autá, tak možno dneska by sa už zamestnal lepšie. A odišiel do Japonska ako expert a pôsobil tam v nejakom univerzitnom centre. A keď bol teraz u mňa, tak mi to porozprával, že vlastne ja som nevedel, že on tam žil rok a pol aj so ženou, ktorá tam bola ako manželka jeho. Spolu tam boli, ona bola tiež moja žiačka, boli u mňa. A rozprával mi, že keď napríklad robili skúšobný zvar, experimentálny, tak pre neho to je normálne, že niektorý nehyde ten zvar, že praskne, lebo je to skúška, je to test. Ale vždy, keď sa to malo diať, tak Japonci dávali ruky preč od toho a vystrčili jeho, že ty to urob. A nerozumel, že prečo. A potom pochopil, že preto, lebo keď on robil ten Japonec ten zvar a praskol, lebo však bol skúšobný, skúšali pnutie, neviem čo by bolo lepšie a pokazil to, tak ten normálne sa tam išiel ako zbláziť z toho, že mu to prasklo. Nevedel to ani to prijať, že to teraz môže, lebo to je súčasť toho testovania. Nie, to proste on niečo urobil zle, on si to bude vyčítať. A tie výčitky vedú presne k tomu, že potom ako neunesú tú ťarchu viny a páchajú radšej samovraždu. Lebo poškodil celok, on ublížil celku, tak radšej nech ja trpím, ale nech tá moja chyba sa neprenesie na ten celok, na tú krajinu. Nie je chyba sebaláska, tam je tak vysoko hodnota celku. Lebo tých 250 rokov, keď žili len proste oni, nemali na koho hádzať vinu. To si už, viete, koľko je to generácií? 400 rokov je 12 generácií. 200 rokov to je nejakých 6-7 generácií. To už zabudli, že nejakí ľudia iní aj žijú niekde inde. To je tak hlboko v ich génoch, že preto je tam mykultúra, že proste celok má vyššiu hodnotu, lebo prežijeme, ako jeden jednotlivec toho celku. Obetovať sa pre celok je hrdinstvo. To aj u nás je tak. A tým, že spáchajú samovraždu, tak nespôsobia ešte väčší chaos? Spôsobia, však nie sú v nebi. Ja to nepopisujem, že to je kráľovstvo nebeské. Popisujem rozdiel medzi tým a tým. No? Takže ono to je dané v tom Japonsku historicky, že oni práve si vždycky takhle trestali tou sebevraždu. Áno, ale práve z týchto dôvodov. No. Z týchto dôvodov. Poškodil si celok, zaplatíš tú najvyššiu cenu. To proste nie je dovolené. Sebectvo, to ako za antickej demokracie, vlastne demokracia vznikla v Grécku, senátorom mohol byť len ten, kto neustále preukazoval návrhmi zákonov, schvaľovaním a hlasovaním, musel vždy preukazovať, že hlasuje tak, že to je vždy v prospech celej polis. A keď sa ukázalo, že niekto presadzuje svoje sebecké záujmy, ktoré polis poškodzili, tak prišiel pred súd, vyzliekli ho z talára konšela a predali ho do otroctva. Stratil právo slobodného občana, voliteľa, alebo ešte dokonca poslanca s nemu. Pozrite sa, čo máme my dneska. Či sa presadzujú aj také zákony občas, ktoré sú naozaj že pre spoločnosť. 90% zákonov, ktoré sa schvaľujú, vyhovujú nejakej malej skupinke, ktorá si presadí. A už aj také niečo, ako čo je vrchol nemorálnosti, že predskladá sa zákon a do toho zákonu zakomponujú nejakú zmenu v inom zákone, ktorá úplne pokriví ten zákon a umožní nejaké zlodejstvá a sú legalizované v tej chvíli. A kradneme v súlade so zákonom, lebo je to v zákone. A podvodom sa to tam dostane. To v normálnej spoločnosti by sa spoločnosť tým chránila, ústavný súd by zasadal 24 hodín a jeden zákon za druhým by vracal naspäť ako neústavný. Lebo poškodzuje celok. Nemáme to tak. To znamená, že naše vedomie vyhovuje nám to. Lebo vždy niekto je členom nejakej skupinky, ktoré niečo vyhovuje. A to je nemravnosť. Preto skapíname. A to sa prenáša aj na chorobnosť ľudí. Lebo žijete v chorom prostredí a automaticky choriete. Prostredie nás zásadne determinuje. My vytvárame prostredie a prostredie spätne pôsobí na nás. Tak toto je. Len to treba cestovať a treba to pozerať, ako žijú inde a inak a učiť sa od toho. A to, čo je dobré, implementovať. A to, čo nie je dobré, ani tam z toho sa poučiť a neopakovať to.
Testujte. Otvárajte oči. Preto, Renátka, je tam toľko samovrážd. Oni proste to neunesú, keď poškodia celok. Obrovský rešpekt. Ja som myslela, že aj tá spoločnosť na nich tlačí. Nie. Spoločnosť netlačí, to je spoločenská norma u nich, že sa správaš tak, aby si bola ohľaduplná voči celku. A to stačí, že ideš do autobusu. My sme mali väčší problém s tým, 200-krát za deň som upozorňoval, že prosím vás, keď sme v autobuse alebo v metre, tak silencium, buďte ticho, všímajte si, čo robia Japonci, to robte aj vy. No ale tak 5 minút si to pamätali a už pákali. A najmä preto, lebo vedľa susedia tiež nejakí sa rozprávali, ale to boli 100% Korejci alebo Číňania. To bolo na nich vidno. Títo tam nedodržiavali. A Japonci už rezignovali, už vidia, že toto sú proste tí, ktorí nemajú túto výchovu, ale Japonec ten v autobuse, v metre neprehovorí, čumí do svojho mobilu, ale je ticho. Proste neobťažuje svojimi zvukmi niekoho iného. Lebo to majú natrénované. Renátka, 2500 rokov. Japonsko je 5. najstarší štát na svete. A kontinuálne je 2500 rokov štátom. So svojou hlavou, systémom, so všetkým. To my si nevieme vôbec ani predstaviť. Čo to znamená? A to si ešte myslíme, že aký my sme vyspelý svet. No, veľmi užitočné to vidieť. Ale aj vidieť... Tými zemetraseniami, ja som prežila pred 3 rokmi na Krete, ale také, tako miernejšie, ale ako to som by nikdy už nechcela zažiť. A jednoducho, oni, čo tam majú, teda... To majú minimálne raz do mesiaca. Minimálne raz do mesiaca majú zemetrasenie. Musia byť silní. Minimálne raz do mesiaca majú zemetrasenie. Každý Japonec má doma balíček s najnutejšími a najdôležitejšími vecami, zbalený. A vopred hlásia, majú na to senzory, tak ako hlásia, kedy budú kvitnúť sakúry a treba ísť oslavovať kvitnutie sakúr, to tiež hlásia v správach, tak hlásia, že hrozí nebezpečenstvo tej a v tej oblasti, zbalte si veci a okamžite, a každý vie, kam má ísť, ideme, no. Poďte do toho. Poďte do stredu. Zoberieme si sviečky, pustím hudbu, nacíťte si prvú čakru, nacíťte si tému vašej druhej čakry, intenzitu tých vzorcov, ktorými aktivujete sebatrestanie a požiadajte o radosť. Čím viac bude radosti, tým menej bude už sebatrestania. To je téma druhej čakry, OK? Potom si vyťahnite 3 kartičky, zoberte samolepku a uzavrieme kruh a pozrite si karty, zapíšete si do toho, do zošitkov a pôjdeme spinkať. Ráno stávame 5:30 na radu Sangu a budeme pokračovať. Traja chlapi, vy sa postavte tam prvý. Tam prvý. Zoberte si svoje sviečky, dajte si ich tam niekde na roh, aby ste ich nemali ďaleko. Neuveriteľné, jak beží čas, už je 9:30. No. Takže Ho'oponopono si pustíme, lebo to je odpúšťaj. No, to nie je Ho'oponopono. 3. A tu. Čo vám mám pripomenúť? Uzemníš sa, nacítiš predkov, energiu prvej čakry, červené svetlo, ideš do oranžového.
a rozpoznáš, ako silné sú tvoje sebatrestajúce programy a poprosíš z hora o radosť v živote. Radosť. To je harmonizovaná svet. Keď ti príde do druhej čakry svetlo, tak z hnevu sa posúvaš do radosti. Zasmeješ sa nad svojou hlúposťou. Okay. Takže ideme Ho'oponopono. Milujem vás, ospravedlňujem sa vám, prosím, odpustite mi, odpúšťam vám, odpúšťam si, ďakujem. Vyhlasujem, že ukončujem s vami všetky neukončenia a som s vami v priestore celistvosti, úplnosti, naplnenia a dvojite. Tak toto je Tadhastu. Chlapci, postavte bránu. Vstúpte do brány. Môžete zasúť.
I love you. I'm sorry, please forgive me. I thank you, and I love you. These are the special words God sent to us all. These are the magic words God gave to us. I'm sorry, please forgive me. I beg and I'm sorry, you said please forgive me. So please forgive me. I love you. I see you. I'm sorry, please forgive me. I thank you, and I love you. I'm sorry, please forgive me. I thank you, and I love you. These are the special words God sent to us
God gave to us. Oh, I'm sorry, please forgive me. I beg you, and I'm sorry. You said it, please forgive me. I'm sorry, please forgive me. I love you, I should do kamery. Nevidíte? Kamera je to. Teraz rádka tietky. I'm sorry, please forgive me. I thank you, and I love you. I'm sorry, please forgive me. I thank you, and I love you. These are the special words God sent to us all. These are the magic God gave to us. Oh,
I'm sorry, please forgive me. I beg Aj nálepku tam máte. and I'm sorry. Otočíme sa v smere hodín a ideme na svoje miesta, odložíme sviečky. Odložíme sviečky. Please forgive me. I love you. I should never Môžete zapnúť svetlo, aby ste videli na karty. Zapíšte si. Malé kartičky anielské zapisujeme medzi tie ostatné, ktoré už máte. Už ich máte 5, takže teraz bude 6. A máte ich na jednom mieste. Na 12 to budeme potrebovať vidieť všetky 12 pokope. Tie ostatné si môžete písať tam, kde máte dnešné poznámky. Ten keltský strom, keď ste vytiahli, tak tam je knižka a nájdete si ten strom v knihe, otvorte si tú stránku a potom podajte aj ostatným, aby každý si. Ten strom by ste si mali, teraz je jar, môže sa ešte sadiť stromy, posadiť niekde u vás, aby ste ho mali v dosahu a sledovať, jak bude rásť, podporovať ho, komunikovať s ním. To je váš strom. A vám doma som poslal kartičky, máte na WhatsAppe. Hej? Potom prípadne sa dohodnite s dievčatami, čo sú doma a ešte odfoďte im aj zo knižky a pošlite im, čo majú oni, neviem, aké karty som vám vybral, stromy. Tak im dajte vedieť tu niekomu vašim. Alebo do skupiny napíšte, akú máte, aký strom máte a potom vám to odfotíme a pošleme. A vlastne tam sú len stromy? Stromy kríky, no. Lebo ja mám more? Čo máš? More? More máš, môžu tam byť aj živly, no. Voda. Ale nájdi si ten význam. Knižka, dobre? A to máte čas aj zajtra si to poposledovať, kým sa na každého dostane rád. Nebude vám to. Chce niekto sa k tomu ešte niečo pozdieľať? Ja takú peknú kartu mám, že radí sa do života. Áno. Radosť, to je presne druhá čakra. To je presne druhá čakra. Ja by som sa ešte spýtala, Vládko, vlastne mnísi nosia oranžové, to súvisí s tou druhou čakrou? Áno, to súvisí s druhou čakrou. Oni hľadajú pokoj. A pokoj znamená utišenie sebotrestajúcich programov. Vzdanie sa. Vždy sa niečoho vzdávam. Áno, to robí človeka ľahším a vstúpa vyššie. Takže vzdáva sa potreby trestať, vzdáva sa nenávisti, vzdáva sa možnosti ubližovať aj cítiacim zvieratám, preto sú väčšinou vegetariáni. A nemalo by to ísť cez násilie. Ja rozumiem tomu, že nie je to jednoduché vzdať sa. Prečo to nie je jednoduché? Čo si myslíte?
čohokoľvek, na čom ste závislí, alebo ste boli zvyknutí od malička. Bolo to normálne. Viete prečo? No je to ťažké je to. No ale prečo je to ťažké? Presne tak, kto to povedal? Martin Kandrofová. Je to ťažké práve preto, lebo je to náš zdroj energie. A máme presvedčenie, že cez to získavame energiu. Nie je to čokoľvek, na čom ste, lipnete toho, držíte sa toho. A je to preto, lebo nepoznáte iné zdroje energie. Tam je tá nevedomosť. Najmä si neuvedomujete, že ste z energie a energia. A v oceáne je energie. Všetko je energia. Takže bojujeme, súťažíme, alebo len nejakú formu energie považujeme za energiu pre nás hodnú. Máme skúsenosť, že vie nás uchvátiť krása, vie nás uchvátiť radosť, vie nás uchvátiť x rôznych zdrojov energie, počúvanie niečoho, čo je harmonické, pekné. Áno, umenie, to je sila umenia, že sa uvoľníme, že či vidíme v ňom nejakú reflexiu nám dá o nás samých. A tak rozpoznáme, že aj iní prišli k rovnakým poznaniam ako my. Že to sú také tie vyššie formy, ako energiu získať. Ale čím sme nižšie, tým sme závislejší na tuhšej forme energie. A tak keď rozpoznáte, že na niečom ste závislí, napríklad fajčiar, cigareta. Všade na tej krabičke to má rovno vyobrazené, že čo tomu to môže spôsobiť. Už je to tak nátvrdo tam, že tam vidí tú rakovinu. A napriek tomu to kúpi, dá to tie peniaze, zapáli si. Lebo bez nej sa to klepe. Alebo alkoholik. Som poznal takých, čo robili vodičov, šoférov. A musel si šláhnuť jeden panák, lebo sa mu klepala ruka. Keď nemal aspoň tú správnu hladinku, na ktorú bol zvyknutý. To telo si to už pýta, lebo je tam strach zo smrti. Keď si to nedáš, zomrieš. Drogy, čokoľvek. To aj s kávou. Aj káva, áno, veď to je úplný nezmysel. Káva nemá v sebe nič, čo by ti dodalo energiu. Káva len vypína receptor únavy. Prestane sa cítiť unavená. Ale neznamená, že ti pribudne energie. Stále si na mizine. Ale ideš na dlh. Lebo máš pocit, že máš dosť. Ako keby si mala prázdnu nádrž, ale ti prestane ukazovať, že dojazd 5 kilometrov a ty si ideš kľudne ďalej. Príde vyčerpanie, kolaps. No? A že ja si ho tak viem rozdielovať deň, že si z toho spravím takú akože chvíľku pre seba. Ale to robíš kvôli tomu, že keď si robíš chvíľku pre seba, tak sa uvoľníš. Tá hlúposť tam je to, že na to potrebuješ tú kávu, aby si dovolila urobiť chvíľku pre seba. Ale tú chvíľku pre seba si môžeš urobiť aj bez tej kávy. A budeš to úplne rovnaký relax, možno ešte lepší. No ale to musím niečím zamaskovať, že nerobím nič. Lebo zase systém presvedčení, hodnotu mám, keď niečo robím. Lebo len cez práca sú koláče. A ťažká najlepšie. Ťažká. Taká má hodnotu. Bez práce nie sú koláče. Akože nie sú? To už dneska malé decko vám povie. Ako nie? Ideme do Teska, to sa kúpime, máme. Ako to, že bez práce nie sú peniaze? Však bankomat. To už vôbec nerozumejú týmto rozprávkam. Ale je pravda to, že telo si na to zvykne, na tú chemiu, čo vznikne, keď to dostane. A systém, ale nielen telo, ale mysel. Systém presvedčení. Mal som jednu žiačku, ktorá mala panickú hrôzu, že zomre hladom. Ale jej predstava, že čo je jedlo, chleba, zemiaky a mäso. A keď hoci kde išla, určite mala aspoň pol rohlíka v kabelke. Lebo už to malo tak silne to mala vypracované, že keď napríklad tu raňajkovali sme a mala veľkú misu kaše a nebol chleba, tak ona po pol hodine mala smrteľný krč, umierala od hladu. A ako nástroj si vypestovala migrénu, že keď proste nedodržiavala toto, že jedlo je tieto tri veci, všetko ostatné nie je jedlo. To je nejaký balast, ktorý do seba dávame, ale to proste jej rozum nebral.
a okamžite jej prišla migréna taká, že 3 dní grcala z toho. Takže musela mať, ja som rohlík v tomto a hryznúci rohlík a vtedy mala kľudne, bola hlava a ten sebatrestajúci program sa neaktivoval. Lebo proste niekedy je predkovia niektorí zomreli hladom, alebo sa zachránili pred smrťou, lebo boli zemiaky, alebo bol chleba, alebo bolo nejaké meso. A tomu uverili a to má v sebe, že toto je, z toho sa dá prežiť a inak zomrieš. Systém presvedčení je za tým. A preto len jedine tak sa dá zbaviť závislosti. Dajú sa ťažké, zvihne si frekvencie sebalásky a stará závislosť odpadne a príde nejaká nová, ktorá je menej sebetrestajúca, menej seba poškodzujúca. Ale v podstate striedaš jednu závislosť inou závislosťou. A zase sa v tom stratíš. Ale čím viac diverzifikuješ svoje zdroje, čím viac ich máš, tak tým ľahšie sa ti v tom nastavení pekelnom žije. Ale konečný cieľ je byť nezávislý na vonkajších zdrojoch. Byť sám sebe zdrojom. To znamená, že to vedomie mať otvorené tak, že viem, že ja nepotrebujem sa zatvárať pred energiou. Nikomu tým nepomáham, ale seba poškodujem. Ale my tento reflex máme pudový. Sme pudové bytosti, ale môžeme sa zmeniť na cítiace bytosti a na spirituálne bytosti. Z toho pudovej zložky animálnej sa stať humánnym človekom, to znamená cítiacim, a potom spirituálnym človekom. Homo ani to neviem už povedať. Illuminatus humanus, ten, čo má svetlo. A vtedy tie pudy už neovládajú natoľko a ty máš dostatok iných zdrojov, takže nie si závislý. To neznamená, že ti ublíži, že ťa zabije, keď zješ nejaké mäso. Ale to utrpenie, ktoré si spôsobil, sa ti vráti. Ak máš pocity viny, tak ešte viacej. Keď si naučí tomu ignorantsky, ešte viacej. Keď to príjme s pokorou a s úctou napríklad tomu, že ti niekto ponúkol to najlepšie, čo mal, zabil kvôli tomu svoju jedinú kozu, tak ju príjmeš, aby si sa ho nedotkol, lebo z úcty k nemu. Ale to ti neublíži. Tá agresivita nepríde na teba. Lebo tam nie je. Lebo tam je úcta. To je vyššia frekvencia ako agresivita. Preto musíme sa učiť v tejto fáze empatia, úcta, rešpekt, pravda. Tieto 3 veci sú podstatné. V tejto chvíli neriešte ani súcit, ani slobodu, to všetko, ani lásku. To príde neskôr. Keď preukážete, že schopnosť pozerať sa aj očami iných, to je empatia, a nastaviť hranice tam, kde iní by sa pokúšali ubližovať vám, alebo nastaviť aj sebe, kde vy sa pokúšate ubližovať iným, aby ste získali nejakú moc, nejakú energiu, niečo navyše. To znamená, že idete do nedôstojnej situácie, ktorá na konci je nedôstojná pre vás a ubližujete si s ňou. Budete mať energie menej, nie viac, hoci o ňu bojujete. Ale s vzájomným rešpektom a ochotou podporovať sa navzájom si dvíhate frekvencie. A tam všetky tieto veci už idú mimo toho frekvenčného pásma. A to je jediná cesta, ako z toho von. A treba podrobiť dobrej skúške tomu, že v akých situáciách viete byť empatickí a kedy to ešte nedokážete. A keď to nedokážete, tak tam je vaša hranica, že ste závislí na tej energii, máte strach, že ju stratíte. Preto strácame schopnosť pozerať sa očami inými a pozeráme sa len svojím, lebo nám ide o život. To je ten dôvod. OK? Ešte si to párkrát pripomenieme za tento víkend a potom to budeme už len opakovať si. Druhá čakra je veľmi, veľmi náročná téma. Blokuje nám všetku radosť v živote, zo všetkého, aj z toho, že máme tela, z telesnosti, z schopnosti myslieť, premýšľať z mentálnej úrovni, prežívať vysoké frekvencie, emócie. Celé to, čo nám ľudské telo umožňuje, nám blokuje, ak tam tú energiu z tých blúdnych presvedčení držíme uzavretú, lebo napríklad nie sme si dosť. Alebo máme strach zo vlastnej síly napríklad. Strach prejaviť silu, lebo sme veľakrát zlyhali, alebo naši predkovia. A tak sa si vedomé vlastne, alebo aj nevedomé blokujeme energiu, aby sme tú silu nezneužili v budúcnosti. Takto sami seba podozrievame a tak málo si dôverujeme a za takých hlupákov sa máme,
že samých seba podozrievame, že tú silu zneužijem. To znamená, že zabudnem, že keď zneužijem len seba. A budem zneužívaný, lebo tak funguje kývadlo. A prečo by som to robil, keď mám prirodzenejšie zdroje energie? Lebo aj to, keď niekto zneužije svoju silu, robí preto, aby získal nejakú energiu. To znamená, že nevie iným spôsobom. A tak to robí, lebo inak zomrie. A strach zo smrti je toto. Ak sa vám zvýši vedomie a mali by ste v karme smrť, tak radšej zomriete dôstojne, ako keby ste zo strachu urobili niečo, čo vám ublíži. Preto tí Japonci to nepovažujú za nejakú tragédiu zobrať si život z ich pohľadu. Lebo on to vníma tak. Keď si zoberie život, tak zomrel čestne, nepoškodil celok. To znamená, že ale keď si je zbabelý, hanebný a poškodí celok a ešte sa tvári, že on nič, on muzikant, tak to celý ten život bude peklo a v ďalšom živote bude ešte väčší. A on nevymení tú budúcnosť lepšiu za nejakú predstavu, že on to tu nejako vykorčuluje. A to je preto, lebo máme zavreté spirituálne vedomie a nerozumieme životu, ako sme energia, ako plínie. Zavrelo sa nám to. Vnímame ten život len tu začal a tu končí a teraz to treba všetko využiť má na maximum a za akúkoľvek cenu a žiadne následky nás nezaujíma, lebo na žiadne neveríme a čudujeme sa, že čo sa nám to dejú veci a prečo sa nám dejú tak, ako sa nám dejú. Nevedomosť je za tým. Keď budeme vedieť, že sme svetlo a to svetlo, zákon zachovania energie sa môže len premeniť z jednej formy na druhú, ale ako sa premenia, aké sú tie zákony, že sa zmení jedna podoba na inú podobu a že mám teraz takéto frekvenčné telo a mohol by som mať aj iné a môžem mať aj v budúcnosti iné, tak to ja ovplyvňujem, že aké bude. Do akých podmienok som sa zrodil, do akých podmienok sa narodím v budúcnosti. Tibetskí mnísi, 99% mníchov sa nemodlí za osvietenie v tomto živote, lebo vedia, aký karmický reťazec si ťahajú do sebou a že to v tomto živote nedajú. Ale to, za čo sa naozaj modlia, aby v ďalšom najbližšom živote, aby ten už bol ich posledný, a to znamená, aby sa narodili do rodiny, kde náuku, spirituálne vedomie už budú materským mliekom, už rodičia budú vysoko spirituálne bytosti. Za to sa modlí 99% mníchov všetkých tibetských kláštorov. Lebo ak sa tak nenarodili v tomto živote, tak vedia, že prečo, z akých dôvodov. Je mi to jasné. Poznajú tie zákonitosti karmy. Ale to už, že mohli sa stať mníchmi, monkami, je pre nich, že aj to už znamená, že to je vysoký level. Že už nejakú prax minulých životov ich predkovia robili. A keď sa zaujímajú o to, ako žili predkovia, tak to aj vidia, že ju robili. A prečo to tak nedôverujú, že to ešte v tomto živote by mali si? Lebo vedia, aká je karmická záťaž, čo sa im deje, život im to ukazuje. Vedia čítať v zrkadle. Si nevytvárajú falošné ilúzie. Vnímaví, pozorní k tomu, čo im ukazuje život. Lebo to je pravda. Lebo život je pravdivé zrkadlo. Nie je to, čo si myslíš, ale to, čo ti život ukazuje, je pravda. Ego ovláda systém blúdnych presvedčení našu myseľ. A tak ona si dokáže namýšľať o čo. X-krát ste už povedali, ja som si myslel, že už toto mám vyriešené. Že už s tým mám svatý pokoj. A znovu si padol a znovu si v tých frekvenciách, kde si bol. A ja už som si myslel, že ja už nikdy nepadnem. No, tak ja som si raz myslel, že sa mi chce prdnúť. Ja si skôr myslel tak, že keby už tento život v úzokách vzdávajú. Nie, nevzdávajú. No, Nie. Tak Tebe to tak prišlo. Tak to nechaj odísť. Keď ti prišlo. Nie, oni to nevzdávajú. Nie, oni sú vedomí a vedia, čo žijú a vedia, koľko majú ešte času a čo za ten čas sa dá nadrilovať a aké myšlienky prichádzajú a koľko úsilia ich stojí, aby udržiavali priestor a neklesali, ale pokiaľ možno aspoň o milimetre stúpali. A reálne to vedia vyhodnotiť, lebo na to sú trénovaní. A to každý z nás vie sa natrénovať. Naučiť sa čítať v zrkadle života a vnímať, čo
čo je, ako to je teraz a aká je tá pravda o mne teraz. Kedy zlyhávam, ako zlyhávam, kedy podľahnem, čo sú moje závislosti. To všetko, kedy závidím, kedy som trestajúci, koho všetkého dokážem sa na ňoho hnevať. V našej kultúre hnev je úplne, absolútne rešpektovaná. To nie je, že fopá, že ups, čo sa to deje s tebou, pozor, si chorý. Hneváš sa, ovládol ťa démon. Neučí. Pritom kresťanstvo to učí, že nenávisť je od diabla. Ale čo? My si myslíme, že to je v poriadku, že sa hneváme. Že tým sme dobrí ľudia. Že si mysleli sme, že spravodlivý hnev. A to neznamená, že máte byť slniečka, že deje sa zle a vy budete, ako pekné. Nie je nevyhnutné si zablokovať energiu kvôli tomu. Aj kresťan má napomínať blížneho, keď nerobí niečo v zmysle desatora alebo v zmysle katechézy. Má povinnosť dokonca blížneho napomenúť v nesprávnom. Ale nemusí ho kvôli tomu nenávidieť ani sa na ňo hnevať. Napríklad nebudem sa s tebou mesiac rozprávať. Zažili ste to v svojich rodinách, že tichá domácnosť 2 týždne, 3 týždne? Nie, nikdy? No jasné. Úplne bežne. Že to je aká forma nenávisti? Pre mňa si prestal existovať. Normálne, že to počul, že to tak niektorí ľudia majú. Že sa rozprávajú s partneri, otec, matka v rodine, cez deti. Povedz otcovi. Povedz máme, že. A mama si je takto od neho meter. Takéto hry hráme. Čo tie deti sa učia z toho? Samé pekné veci, že? Tým učíme deti, tým im ukazujeme, že ako sa majú správať, čo majú robiť. Tak sme sa to naučili aj my. Že hnevať sa je normálne, to je prirodzený spôsob, ako ťa oslabím a dosiahnem, že budeš robiť to, čo chcem ja. Lebo mne to tak vyhovuje. Lebo je to pre mňa tak pohodlné, lebo tak mám tú energiu, ktorú chcem, alebo citrón. Lebo môžem. Keď sa Mengeleho pýtali, že prečo robil tie hrozné zverstva, jeden inteligentný, vysoko vzdelaný človek, on kľudne mohol dostať Nobelovú cenu za medicínu. Prečo to robil? Povedal na to na súde, že lebo som mohol. Dobrú noc. Good night. Sladké sny. Chcete rozprávku? A chcete sa presťahovať? To som vedel. Tak sa sťahujte. Tak sa presťahujte a dáme si rozprávku. Aké nie? Čože nie? Správna odpoveď je hurá, môžeme sa presťahovať. Zmeniť uhol priestoru. Zmeniť uhol pohľadu. Zhasíte svetlo. Teraz nemám. Ale kto nechce rozprávku a potrebuje už spať, môže odísť. P30.
Ja srdečne vítam v dnešnej nahrávke, ktorá je venovaná uvoľňovaniu serotonínu. Verím, že pri vypočutí budete malý kúsok šťastnejší. Odporúčam vám použiť slúchadlá, pretože v tomto sedení budeme používať binaurálne beaty. Teraz sa nachádzame na 14,5 Hz, čo je beta hladina, čo tak... Čo odchádzate sviečky si zásniť? Počas následovných 4 minút tá hladina pôjde dole na 10,5 Hz, čo sú alfa-mónia, čo je hladina, na ktorú sa chceme dostať počas tejto skladby. Takže vám prajem ničím nerušenú pozornosť. Sem tam budete počuť nejaké moje sugestie.